Takže ja vás vítam u novej série challengeov a v dnešnom dieli si dáme challenge cesnak. Áno, mám tu dva cesnaky. Pokúsim sa to dať a pokiaľ by ste ma skúsili prekonať, čiže zjesť viac ako 2 strúčiky, tak mi zašlite video odpoveď na YouTube a budete mať úctu. Takže predom upozorňujem, že vlastne všetky challenge, ktoré budem točiť, nie sú fake, takže všetko vlastne bude naozajstné, takže ideme na to. Takže prvý strúčik. Oh. Ty vole. Tak to je sila. Dobre. Prvý máme za sebou. To je úplná sila, dámy a páni. Ináč, mám novú kameru, ako ste si mohli všimnúť, už to ani neseká nič. Takže v pohode. Dobre. A ideme na strúčik číslo 2. Horor číslo 2. Čakajte, idem sa napiť. Takže ja som späť, ty vole. To je ešte horšie než 10 cibulí toto. Normálne. Tiekli slzy, ako keby som plakal, ty vole, keď v skutočnosti som vôbec neplakal. A jedna polka jazyka ma štípe a druhá nie. A to je úplne nechutný pocit. Som vypil celý pohár, ty vole. Stále ma štípe v ústach. Ale vyhrali sme challenge. Prvý challenge, Epic Win. Tak pokiaľ si myslíte, že by ste zvládli zjesť viac než 2 strúčiky cesnaku, tak sa natočte. A keď to zvládnete, tak mi zašlite video odpoveď a budem vás obdivovať, pretože 3 strúčiky ja by som ich nezvládol. To ne teda. 2 mi úplne stačia. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám challenge páčil. Ak áno, nezabudnite dať like, prípadne odber a u ďalšieho challengeu zatiaľ čus, bus.